Ak vám hluk a smrad robia doma spoločnosť, musí mať zavreté okná, pokiaľ nechce mať byt zasmradený. Asi máte byt nad reštauráciou. Pán Kráulec dobre vedel, že to asi nebude nejaké meditačné stredisko. A s ním problémy ako Erik. Raz mi vyplakával, že si so svojou ženou nerozumie, že ale Klaudia, prosíte, čo si práve? Že ako čo by ty si omakávaš čašničky? To je čisté klamstvo. Súdna sieň. V útorok o 17.55 na Wow.